was a 0-0, I think. Yeah, 0-0 and we lost 0-1 at home. Yeah, okay, okay. Good game. Thank you. Good luck. Yeah, thank you. Nice cover. Just from Thailand. Všetkých fanúšikov AS Trenčín vítame pri druhom živom prenose z našeho zimného sústredenia v tureckom Beleku, kde súperom nášho tímu bude líder rumunskej ligy CFR Cluj. Začíname o pár minútok neskôr, pardon, naopak, začíname o pár minútok skôr, pretože v okolí Beleku, v Antálii, možno ste to niektorí zachytili, nie je príliš priaznivé počasie a zrovna včera sa prehnalo týmto územím silné tornádo, ktoré narobilo dosť škôd, takže počasie tu nie je úplne najlepšie, ale ihrisko je pripravené v perfektnom stave a veríme, že mraky, ktoré sú nad nami, neprinesú nejaký silný dážď, ktorý by narušil priebeh zápasu. Poďme sa pozrieť na zostavy tohto stretnutia. Rumunský tím z Cluju príde na ihrisko s touto jedenástkou v bránke 87 Arlauskis, v poli číslo 6 Manea, 21 Lang, 55 Vinicius, 45 Camora, 8 Djokovic, 37 Bordeno, 10 Deák, 9 Omrani, 20 Tukudean a s číslom 7 Paun. Tréner Vladimír Cifranič poslal na ihrisko jedenástku v zložení bránke 12 Hrdlička, obrana 5 Jem, 3 Šulek, 26 Mašovič, 21 Skovajsa, v strede pola 10 Ubing, 18 Lamin, 8 Rogulič a vpredu 6 Slechers, 7 Čatakovič a 17 Korin. Za chvíľu nám stretnutie začne. Hlavným rozhodcom a aj na čiarach sú rozhodcovia z Ruska. Meno hlavného rozhodcu je Vladislav Bezborodov. Takže začal sa nám náš druhý zápas na sústredení v tureckom Beleku. Keď už sme si predstavili rozhodcov, povieme si niečo pánovi Bezborodovovi. Možno tí, ktorí pozerali náš prvý zápas proti srbskému tímu Dynamo Vranje, si pamätajú, že sme spomínali, že bieloruský rozhodca bol štvrtým arbitrom v zápase AS Trenčín v Lige majstrov proti Legii Varšava v domácom stretnutí. Ruský rozhodca Bezborodov bol tým, ktorý viedol našu odvetu vo Varšave, ktorá skončila 0-0, čo znamenalo vypadnutie nášho mužstva súťaže. Venujme sa však zápasu. Ruben! Yes, Marshall, yes! Milan, now! Go, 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 go,
Korín vynikajúco napadá, skovaj sa. Rogulič. To však bolo nepresné na Slechersa. Tak ako sme spomenuli, Cluj je lídrom rumunskej ligy po prvom časti sezóny s odstupom 6 bodov pred druhou Steavou Bukurešť. Je to úradujúci rumunský šampión, ktorý má za sebou 3 zápasy v rámci zimnej prípravy. V prvom stretnutí Cluj remizoval s ukrajinskou Poltavou 0-0. V následných dvoch zápasoch Rumuni vyhrali, keď zdolali FC Zürich 2-1 a Ludogorec Razgrad 2-0. Pre Cluj je zápas proti AS Trenčín generálkou pred budúcim týždňom, keď štartuje najvyššia súťaž v Rumunsku. Šulek hľada Čatakoviča, ale ten bol v postavení mimo hru. Pre tých, ktorí nevedia, vrátime sa k nášmu ešte prvému zápasu v Turecku. So srbským Dinamo Vranje sme po gole Hamzu Čatakoviča vyhrali 1-0. A okrem tohto zápasu nás čakajú ešte 2 stretnutia. Ubing sa snažil nájsť Korina. Brankár ukrajinského tímu však túto situáciu prečítal. Arlauskis v bráne Klužu je litovským reprezentantom v rumunskom tíme. Je viacero veľmi kvalitných hráčov, ktorí reprezentovali svoje krajiny v minulosti alebo v súčasnosti. Všetci rumunskí hráči, alebo takmer všetci rumunskí hráči sú buď bývalí alebo súčasní seniorskí reprezentanti, prípadne mládežnícky reprezentanti Rumunska v kategóriách do 19 alebo do 21 rokov. Na lavičke Klužu sedí portugalský tréner Antonio Conceição, ktorý má okrem Rumunov v tíme aj futbalistov zo Španielska, Litvy, Maďarska, Brazílie, Portugalska, Chorvátska, Argentíny, Francúzska, Talianska a Kamerunu. Bude stretnutia. Snažíme držať loptu na svojich kopačkách a pripraviť si prechod do útoku. Dlhá lopta, Šulek. A opäť Šulek, víťazná hlavička, Slechers. Vyhol sa proti hráčovi, podarilo sa mu odcetrovať do pokutového územia, ale tam bol s 22. Hráč, ktorého nám rumunský tím nedodal na súpiske, takže zostane pre nás anonymným. Nie len, že v základnej jedenástke, ale ani medzi striedajúcimi hráčmi, ale prípravné zápasy v Turecku prinášajú aj takéto situácie. Omrany sa snažil presadiť cez Kovajsu, ale ten dokázal poslať loptu za bránkovú čiaru, takže z toho bude rohový kop, ktorý bude kopať s číslom 10. Deak. 32-ročný skúsený hráč a niekoľkonásobný reprezentant Rumunska.
pekne Čatakovič. A aj vrátenú loptu sme dokázali poslať z nášho pokutového územia. Následne bol Rogulič faulovaný a rozohrávka bude na strane nášho mužstva. Šulek. Lamin. Skovajsa. Skovajsa aj druhýkrát. Korín pokryl loptu. Neodvážil sa centrovať lavačkou. A prihrávka na Bubinga nebola presná. Lamin však výborne dostúpil. Opäť Korín. Tentoraz to vyskúšal ľavou nohou. Lopta však skončila za bránkou čiarou. Možno počujete v ruchovom mikrofóne vietor. Ten však nie je príliš silný. A veríme, že nepriniesie žiadny dážď. Že ihrisko je v dobrom stave. Kvalitný super. Nás určite previrtovala Laminová strela, ktorá mu nesadla. Tak, jak si predstavoval. Faul z Kovajsu na Omranyho. Viacero hráčov z Kľúžu má zaujímavú minulosť. 25-ročný Omrany. Má za sebou 7 zápasov pre Olympiku Marseille. Neskôr sa rozhodol posunúť svoju kariéru trošku inde, keďže nemal dostatok príležitosti. Tak ako sme na našej internetovej stránke avizovali, ale pozorne presná rozohrávka. A je z toho prvý gól v stretnutí. 9. minúte stretnutia otvoril skóre zápasu hráč číslo 20 Tudukeyan. Vidíme to ešte raz. Krásne si poradil s koncovkou už v tomto momente a Libor Hrdlička nemal šancu nejakým spôsobom zasiahnuť. Úvod zápasu nebol z našej strany zlý. Dokázali sme držať loptu, snažili sme sa útočiť cez krídelné priestory najmä. Po chybe rozohrávke sa však Kľúž ujal vedenia v tomto zápase. Strelec góru Tudukeyan je taktiež rumunským reprezentantom. Je to najlepší strelec Kľúžu v prvej polovici sezóny, keď v 19 ligových stretnutiach strelil 13 gólov a aj pred chvíľkou potvrdil svoje strelecké kvality, chladnokrvnosť a aj vynikajúcu techniku. Bing. Stále Ubing. Dá si však príliš dlhú loptu okolo supera. Kľúž bude rozohrávať od svojej bránky. Loptu si opäť bere Arlauskis. Lamy v tomto momente výborne dostúpil a autové ohadzovanie získávame pre seba z Kovajsa.
Lamín. Sa prihrávka bola zblokovaná, ale pri lopte opäť Lamín. Šulek si pomáha s hrličkom. Mašovič, Lamín. To bol faul. Rozhodca upozornil Djokoviča, že takéto veci nebude akceptovať. Mašovič našiel Roguliča, však tiesnený, nedokázal loptu udržať. Rúbči sa rýchlou kolmou loptou dostali dopredu, ale Hrlička to veľmi dobre prečítal. Jem. Rogulič, Lamin. Na ľavej strane Korín si vypýtal loptu a bol faulovaný. Mienky na priamy prenos bez tribúny nie sú príliš ideálne vo vetre, ale na zápas sú veľmi, veľmi dobré, takže veríme, že možno aj v tomto momente pošleme domov všetkým fanúšikom jeden pozdrav gólovi, kde aj Sliubing si zobral loptu, ktorá pôjde pokutového územia. Tam mierila na prvú žrť, Čatakovič ju netrafil a napriek tomu išla medzi žrde a litovský reprezentačný brankár vytiahol vynikajúci zákrok. Z toho rohový kop, loptu opäť si zoberie Desliubing. Rogulič a vysoko nad Kluž. Je určite asi najsilnejším súperom, s ktorým sa v Turecku stretneme. Je to najúspešnejší tím zo všetkých troch, na ktoré narazíme v posledných 10 rokoch. Je to klub, ktorý sa stal 4-krát rumunským šampiónom, 4-krát vyhral pohár. Najväčší úspech klubu prišiel v ročníku 2012-2013, keď skončil v tretí v základnej skupine Ligy majstrov spoločnosti Bragi, Manchester United a Galatasarayu Istanbul. Následne hralo vo 16 finále Európskej ligy, tam však už nestačil na Inter Miláno. Na strede pola chýbal jeden z hráčov. No, ale dokázali sme napriek tomu zastaviť rýchly prechod do útoku Klúžu. Kluž sa od roku 2008, čiže sezóny 2008-2009, predstavoval dokopy trikrát v základnej skupine Ligy majstrov. Ako sme spomínali, raz skončil tretí, v ostatných dvoch prípadoch bol posledný v skupine a v ročníku 2009-2010 hral základnú skupinu Európskej ligy, čo hovorí veľmi veľa o kvalitách tohto klubu a dnešného mužstva, ktoré nastúpilo proti AS Trenčín. Skovaj sa vynikajúco. Spätná prihrávka však nenašla ani Lamina, ani Skovajsu. A to boli dva fauly v rade po sebe od Lukáša Skovajsu a ruský rozhodca neváhal vyťahnuť žltú kartu
16. minúte zápasu. To je žltá karta pre Skovajsu. Poslal tu do pokutového územia. Sme ešte neodkopli, ale na druhýkrát Tomášovičovi podarilo. Využíme teraz chybu, ktorého sa dopustili rumunskí futbalisti, respektíve futbalisti rôznych národností v drese rumunského klubu. Ale napokon z toho nič nebolo. Skovajsu. Po dlhé na Čatakoviča Lámin dokázal udržať Rogulič. Slegers. Vrátil má loptu späť k Šulekovi Mašovič. Korín dokázal udržať. A prihrávka síce nebola najpresnejšia. Rumunský hráč trafil veľmi nepríjemne nohu Roguliča. Nevyzerá to príliš dobre, veríme, že nebude z toho vážnejšie zranenie. Ante prišiel do Trenčína už počas jesene. Predtým pôsobil v akadémii Red Bullu Salzburg, ktorá je jedna z najlepších akadémií dnes na starom kontinente. Nepodarilo sa mu prebojovať do prvého mužstva. Chvíľku hosťoval v Hajduku Split, kde nastúpil aj na zápasy v európskych pohároch. Po pol roku sa však vrátil. Do Rakúska a potom následne mieril na Slovensko, na jeseň nastúpil v zápase v Podbrezovej a ten dopadal preňho rovnako ako ten dnešný, hoci tam nevydržal na ihrisku až tak dlho. Po pár minútach po faule prišlo zranenie a zapojil sa do prípravy 100% pripravený až teraz v januári a tento zápas podľa gestikulácie našich masérov Petra Gašperáka a Jozefa Lišku pre ňo skončil. Takže príde k striedaniu. Desli ho priamy kop zblokoval. Postavený múr. A pri lopte po prvý raz už nový hráč. Abdul Zubairu. Ktorý prišiel na ihrisko v 20. minúte za už spomenutého Anteho Roguliča. Výborná lopta za obranu. Desli však nedokázal pokryť. Kovaj sa vybojoval, autové vhádzovanie. Stay, Mojo, stay! Mojo!
Mašoviča, lopta na Korina. Ten ju dokázal hlavou ešte spracovať a udržal ju v ihrisku. Korín sa drží za tvár. Zdá sa, že superovom hráč mu trošku hrabol medzi oči, ale faul odpískaný nebol, takže sa bude pokračovať rozohrávkou od bránky Klúžu. Keď sme hovorili o zostave nášho rumunského súpera, Rumuni tu nemajú dnes aktuálne svoju najväčšiu hviezdu, síce už 37-ročného veterána Baptistu, ktorý je zranený, ale tento hráč má na svojom konte majstrovstva sveta 2010, 17 zápasov v drese Brazílie a jeho vizitka obnáša také klubové adresy ako Sevilla, Real Madrid, Arsenal, AS Ríma, Malaga. Uvidíme, či Korin bude ďalší vynúte nestriedajúci hráč, alebo sa vráti do hry. Zatiaľ to nevyzerá príliš dobre, ale podľa gesta Masera Jozefa Lišku to bude v poriadku a Miňo opäť nastúpi na ihrisko. V krátkej pauze pokračujeme v hre. Jem. Mašovič. Long. Yes. Mašovič si bere loptu. Hori na návenuto je odeslieho Čatakovič. Ešte udržal loptu Zubairu. Ojo, close it. Komo, zavrite to. Opäť Zubairu. Čatakovič. Hrali sme to však na príliš malom priestore, prehustenom. Loptu sme stratili. Mašovič našiel Korina. Sa snaží byť v tomto stretnutí aktívny. Táto lopta na Lechersa nebola presná. Prebieha nám 26. minúta stretnutia. Stav zápasu je 1-0 pre Kluž. Keď v 9. minúte otvoril skore po našej chybe Turucean. V súčasnosti najlepší strelec Klužu. Teraz faul Lamina. Príde priamy kop
železničiarov, ako je jedna z prezývok rumunského tímu z veľmi nepríjemnej vzdialenosti. Šulek z túto strelu vyhlavičkoval nad bránu. Takže Paun si po priamom kope zoberol loptu na rohový kop a skúsi túto štandardnú situáciu. Tá prešla až na zadnú žrť. Hrdlička si tento ľahký strelecký pokus, skôr tečovanie tej lopty, našiel. Lamin Mašovič. Korin neúspel. Súboj s Omraným. Tu sme však opäť vybojovali. Zubajeru nedal najpresnejšiu loptu. Nadesli ho Čatakovič, ho však vybojoval. Strela Aubinga, ktorá narobila litovskému brankárovi problémy. Ten už však dokázal skrotiť. Že stav zápasu je stále pre nás nepriaznivý, ale dostali sme sa do viacerých zaujímavých streleckých pokusov. V predchádzajúcom stretnutí bol so mňou pri komentátorskom mikrofóne náš brankár Igor Šemrinec a jeho služby využijeme aj v tomto zápase. Igor má za sebou kratší tréning a ako náhle mohol, tak sa k nám pripojil. Vyskúšame spojenie. Igor, počujeme sa? No ja ťa počujem. Dobrý deň. Takže zdravím ťa. Tvoj druhý komentátorský pokus. Takže tešíš sa na to? Teším sa určite, lebo spolupráca s tebou je výborná, takže celkom ma to bavilo, tak keď je táto možnosť, určite ho rád využijem opäť. Díky moc. Večera je na mňa. Ešte, že tu máme všetko. Na jednom mieste a v kope. Ale môžeš mi aspoň doniesť. Tak zás neber ma za slovo, OK. Tak, poďme do zápasu. Omrany. Deák na strede. Tam bol Libor Hrdlička. Bol tam neskoro, takže po faule na hráča číslo 7 Pauna. Tu bude v 30. minúte stretnutia nariadený pokutový kop. Pravdepodobne asi nemáme o čom diskutovať. Tak, máme to ďaleko, ale z tohto pohľadu bolo vidieť, že hráč tam bol skôr pri tej lopte, otázka znie, že či tam bol kontakt alebo nie, ale... Takže opäť si vypýtame jedinú kameru. Pohľad spoza brány. Takže Omrany. 31. minúta stretnutia, 2-0 pre Kluž. Využil pokutový kop. Hoci stav stretnutia je po niečo viac ako polhodine hry 2-0, priebeh zápasu nie je celkom taký, aby zodpovedal tomuto výsledku. Že
po góle volali, najmä dve strely desli Houbinga, ale veríme, že v ďalších minútach stretnutia príde k zmene skóre aj v náš prospech. A hneď po premenenom pokutovom kope tu máme ďalšie striedanie na strane AS Trenčín, keď Milan Korín predsa len nemôže pokračovať v zápase a na jeho miesto prišiel Osman Bukhari. Gor, podarilo sa ti vidieť niečo z doterajšieho priebehu, alebo... Nevidel som nič. Možno minútku predtým, ako som prišiel sem za tebou, tak minútu z toho nevidel som nič zo zápasu. Akorát som si len teraz všimol, že pri tomto našom stredaní Joey hneď ide z pravej strany krídla na ľave a Osman na tú svoju pravú stranu a môže hneď ísť do zakončenia aj. Korín bol síce aktívny, snažil sa presadiť, ale tak ako sme povedali, v jednom, dvoch momentoch je to pravák a z ľavej strany asi tá ľavá noha na center a na poslanie lopty do pokutového zemia mu trošku chýba. A Milan je aj, myslím si, že môže hrať aj na strede, stredový hráč, ale momentálne na strednej formácii našej je obrovská konkurencia a obrovská kvalita, takže tréneri sa rozhodli ho využiť dneska na stranu a je len škoda, že sa zranil a nemohol tam odohrať dlhšiu časť tohto zápasu. Verím, že ani v prípade Korina, ani v prípade Roguliča tie zranenia nebudú vážne, že chlapci budú pokračovať v tréningovom procese, pretože začiatok druhej polovice sezóny sa blíži a každý hráč bude potrebný, najmä futbalisti takýchto kvalít. Igor patrí medzi jedných z najväčších znalcov futbalu, sleduje futbal na každej úrovni a v každej krajine. Tak čo, Kluž, čo vieš k tomu povedať, čo sa ti podarilo o nich zistiť a čo ťa zaujalo? Kluž, tak ja celkovo z takého nejakého môjho nejakého toho nadhľadu na ten futbal som registroval z tej rumunskej ligy. Posledné roky určite to je jeden z tých úspešnejších klubov. Ja mám taký pocit, že tam sa chvíľku mihol aj slovenský brankár Peškovič na nejakú polsezónu, ak sa nemýlim. Dúfam, že sa teda nemýlim, že tu nezavádzam ľudí. A čo som si o nich... Ja si tak väčšinou vždy sa snažím o takoch, keď hráme v príprave s nejakým súperom, niečo si o nich zistiť, kto tam hrá a podobne. A ostal som celkom prekvapený, že akí hráči sú tam a na akej pozícii sa momentálne nachádzajú v rumunskej lige. Toto bola dlhá lopta a... Prepáčte, som ťa prerušil, veľká šanca, ale... Paun nedokázal zakončiť. Ale veľmi dobrá lopta. Hĺbková, Prieniková, medzi stoperov. Veľmi dobrý nábeh útočníka na offsidovej linii. Offside to nebol, mali sme to akurát pred sebou. A ešte k tomu Klužu, no... Majú tam obrovskú kvalitu hrácku a vedú rumunskú ligu, ale tak to si asi spomínal, predpokladom. Mhm, tak, tak. Dokázali zvíťaziť zo Stajavou, posledný zápas u nich 2-0. Sami sme sa presvedčili, akú kvalitu má Stajava. Ale ja si myslím, že to je len dobré, lebo hrať proti takému tomu stovu aj v príprave to každý hráč musí chce hrať, alebo proste zistí, aký má aký ten svoj, na aké úrovni je a každý sa chce, verím tomu, že s tými najlepšími len stretávať. A Kluž má podľa mňa veľmi zaujímavé mena vo svojom kádri. Už viacerých sme spomenuli, je to množstvo reprezentantov rumunských, bývalých rumunských, súčasných. Hovorili sme už o Baptistovi a sú tam ďalší hráči. Teraz Lamin to skúša. Mimo to, čo sme si o Kluže nepovedali, tak o tom, že tento uradujúci rumunský šampión naštartoval tú súčasnú éru
kde sa trikrát predstavil v základnej skupine Ligy majstrov v roku 2002 a bolo to takmer 30 rokoch v nižších súťažiach a zmenu tam priniesol nový majiteľ vtedy Arpád Páškány. A až po príchode tohto človeka sa Kluž dostal medzi absolútnu špičku v Rumunsku. Nebolo to však jednoduché a v roku 2017 sa Kluž dostal do finančných problémov a terajší majiteľ bol nútený hľadať investora, niekoho, s kým by to ťahal, tak vtedy dve tretiny akcií mierili niekde inde. Kluž sa tak stabilizoval a pokračuje v tej ceste špičkového rumunského klubu. Ale práve Arpád Páškány bol ten, čo stal za odrodou futbalu v Kluži. Tento klub má viac ako storočnú tradíciu, takže bolo na čom stavať. Čatakovič. Škoda, tak až Čaky, dostali sme možno aj do nejakého prečíslenia, aj keď bola to určite strela, teda bola to pozícia aj na strelu, ale aj na prihrávku. Čaky ju mal trošku pod nohou. Ako sme minule spomínali, ja tejto jeho hlavačke strašne verím. Takže Čaky je ale strelec, čiže v tomto momente pred 16-kou asi on inú možnosť ani nevidí. Dosť často to tak býva, že u týchto útočníkov, že už keď sa dostanú do nejakej takejto streleckej pozície, tak snažia sa to zobrať viac menej na seba. Nechceme to zakriknúť, ale vyšlo slnko, takže vyzerá, že tento priamy prenos by sme vedeli dokončiť bez problémov, tak ako sme na začiatku avizovali, že to nevyzerá najlepšie. Včera to bolo ešte horšie, ale to sme tiež spomínali, ale celá výprava, všetci sú v poriadku, takže dokázali sme sa veľmi rýchlo na tréningu, na ktorý sme došli, zbaliť, potom areálom, v ktorom trénujeme, areálom bývalého futbalistu a trénera Jana Gabriela sa prehnalo menšie tornádo, striedačky lietali, ploty to ohýbalo, vyzerá to tu vo veľmi, veľmi katastrofálnom stave a miestni ľudia však dokázali všetko pripraviť tak, aby sa mohlo hrať. Čo je vynikajúce podmienky v Turecku, ktoré nachádzame počas 6 rokov, sú veľmi kvalitné a ty si veľa pamätáš, asi to je aj lepšie z roka na rok. Na to, čo som tu videl a čo som aj nejak zisťoval od iných bývalých spoluhráčov alebo kamarátov, ktorí sú tu a sú v iných mústvách, tak my máme jedno z mála ihrisk, kde sa dá trénovať aj počas týchto dažďov a nejakého tohto tornáda, ak si povedal, menšieho. Ostatné ihriska som videl, boli fakt, že úplne pod vodou a nedalo sa ani trénovať, ani hrať. Samozrejme, my sme včera museli tú tréningovú jednotku zrušiť, lebo tam už to zase bolo vyzeralo nebezpečné trošku z iných sfér. Ale určite podmienky sú tu vždy výborné, takže o tom to na prácu a hlavne veľmi kvalitné mústvo, ako môžeme aj dneska vidieť. Slechers. Skovaj sa si zobral loptu vo vynikajúcom priestore. Poslali ju pred bránku, tam však nebol nikto z našich na prednej žrdi. Chýbal nám tam teraz ten nábeh útočníka na tú prvú tyč. Keď sme hovorili o tom počasie tréningu včera, tak okrem veľmi silného vetra lietali okolo blesky a viete si aj na našej facebookovej stránke pozrieť jednu z fotiek, ako to tu vyzeralo. Takže neváhajte. Sociálne siete AS Trenčín na Facebooku a na Instagrame sú tu taktiež pre vás, aby ste boli v obraze, aby ste mali čo najviac čerstvých informácií zo života svojho klubu. A zatiaľ, čo som si ja všimol, odkedy som začal sledovať tento zápas, tak sme určite opäť sme lepšie na lopte, čo sa týka držania lopty. Ale vidím, že aj Kluž, neviem, či to už je na základe toho výsledku,
A veľmi kompaktné mužstvo. Od začiatku zápasu mi tak pripadalo, že Kluž je jeden z tých tímov, ktorý má veľmi vysokú individuálnu kvalitu hráčov. Hrá možno trošku, nie je zaseba, že úplne, ale možno trošku zozadu a pri každom zisku lopty je veľmi rýchlo hore a je veľmi nebezpečný. Zatiaľ mi to tak príde, neviem presne tie ročníky tých hráčov, ale a mám taký pocit, že to je jedno, vyzerá také trošku skúšenejšie mužstvo. A mám taký pocit, že tí chalani moc nebehajú. Tak trošku, ako by som to povedal, tak, že nezmyselne, ale kompaktne a veľmi dobre vedia, v akých pozíciách sa majú, sa zdržujú a kde sa majú pohybovať. Neopúšťajú tie svoje pozície. Teraz je Jovi na zemi zranený pravdepodobne. Hej, bolo ho veľmi hlasno počuť, tak veríme, že Jovi bude ten hráč, ktorý nebude musieť striedať. Tak ako si povedal, tie ročníky sú vyššie. Sú skôr narodení hráči, veľa tridsiatníkov, dokonca veľa hráčov ďaleko po tridsiatke. Je to, ako vidíme, veľmi dobre aj fyzicky pripravený tým, takže tento súboj nás veľmi, veľmi dobre preverí po každej stránke. Táto lopta nebola presne tak, ako by sme potrebovali. Mám pocit, že to je generálka ich dneska? Hej, to už sme spomínali. Tak to je vidieť, no. Je to pre nich generálka, už počas budúceho týždňa štartuje rumunská liga. Môžem povedať aj tebe, už sme to... Tak, škoda. Škoda teraz, že Desli dokázal tú loptu dostať na Joviho, lebo boli vyššie a bol tam dosť veľký priestor za ich obranu. Dobrá lopta do 16-ky od Slechersa. Minula však Čatakoviča na zadnej žrdi. Bol asi malý tlak na tú loptu. Ale veľmi dobrý center od Joviho. Do veľmi nebezpečného priestoru na predné tyči, len to škoda, že tam Čaky mu chýbal kúsok. Spomínali sme už prípravné zápasy, ktoré absolvovali futbalisti Kľužu. Remíza s Poltavou 0-0, víťazstvo nad Zurichom 2-1 a víťazstvo nad Razgradom 2-0, takže výsledky taktiež veľmi slušné. A to Razgrad si myslím, teraz je break po našej strate opäť. Dva teda na troch. Tak toto bola veľká paráda. Hrá číslo 10, Deák. 45. minúta stretnutia. Tretí gól Kľužu a stav je 3-0. Tak ako povedal Igor, veľká paráda. Naviedol si to a našiel ten správny moment, kedy to poslal ponad všetkých. Tak to bola veľmi pekná individuálna akcia útočníka. Alebo teda zakončujúceho hráča. Čo do druhého polčasu? Asi vymazať všetko a využiť tých 45 minút kvalitného supera. Presne ako si povedal, stále pokračovať. Proste hrať takéto zápasy sa nehrávajú každý týždeň, takže veľmi kvalitný super a dá sa z toho veľmi veľa zobrať. Je to príprava, takže... Takže máme tu koniec prvého polčasu, zopakujeme si. Kľuž vyhráva nad AS Trenčín 3-0 po góloch Tudecauna, Omraniho a Deaka 3-0. My sa vám prihlásime na začiatku druhej 45 minútovky. Zatiaľ ďakujeme za pozornosť.
našej internetovej stránke avizovali, ale pozorne presná rozohrávka. A je z toho prvý gól v stred. Takže Takže hlasíme sa vám opäť z Beleku, z druhého zápasu nášho zimného sústredenia v Turecku. Stav stretnutia medzi AS Trenčín a CFR Cluj je nepriaznivý pre naše mužstvo. Prehrávame 0-3, veríme však, že v druhom polčase niektorú z našich šancí využijeme. Aj v prvej polovici stretnutia prišli viaceré. Neboli sme však dostatočne presní alebo dôslední a super
veľmi kvalitný súper nás potrestal. Opäť sme tu aj s Igorom Šemrincom, takže môžeme začať. Potešiteľná správa, že Joe bude potom zranený nastupovať do druhého polčasu. Ako sleduje na našej strane, neprebehlo žiadne striedanie. Rozprával si sa aj s Ante Roguličom, čiže ako on hodnotí ten svoj stav, tiež zápas veľmi skoro. Ja som sa pýtal, lebo keď som prišiel, tak bol Ante dole, tak som sa pýtal, čo sa stalo a povedal mi, že dostal kopnutie do členka z vonkajšej strany a je to dosť bolestivé. Hneď to ladoval a samozrejme pri takýchto zraneniach, pri takýchto nakopnutiach sa viac menej dôležité to hneď zachytiť a ukáže sa na druhý deň zajtra. V akom to je stave asi. No ten zákrok vyzeral skutočne veľmi škaredo a Anteho bolo počuť široko ďaleko. Ale aj Ante, ako som sa ja s ním bavil, hovorí, že je to bolestivé, ale že nevyzerá, že to bude niečo vážnejšie, tak veríme, že to tak aj bude. No pri takýchto zraneniach, ja si myslím, že je to dôležité aj keď sa pozriete na mimiku toho hráča, ak sa tvári a podobné, a tam sa dá tiež toho dosť veľa vyčítať. A myslím si, že teda dúfam aj z tohto pohľadu, že to nebude nič vážne. Mašovič na výlete, skúša strelu, ale tá bola zblokovaná. Škoda, lebo Ehran, keď si takto navedie, aj na tréningu má veľmi dobrú strelu. Hlavne čo sa týka silovodosmi. Pripomenul Milana Rundiča. Samozrejme, Ehran je právak, Milan bol ľavák, ale čo sa týka tej aj presnosti, aj prudkosti tej strely. Takže pri... Teraz veľmi dobrý pressing, prepáč. Slagers do protihráča. Veľmi dobre teraz vystúpil Osman na protihráča, ktorý dostal potlak a získal loptu. A tým pádom sa ocitol aj sám v krídelnom priestore, dobrý center. Našiel Joeyho, škoda, že Joey trafil protihráča. Ale určite dobrý náznak nie do druhého polčasu. Hrávky v Desliho, Winga. Arlauskis. Veľmi, veľmi. V pohode si stiahol loptu. Sleduješ brankárov určite. Dostal si sa aj k tomuto chlapcovi niekedy vo svojej kariére. Si pozeral nejaké zápasy, čo vieš o ňom? Dostal som sa k nemu, lebo chytával zastávu Bukurešť. Sezónu predtým, ako sme my hrali predkolo Ligy majstrov so stávou. A keď som si pozeral videa z Ostry tých hráčov, tak som samozrejme na ňo narazil. Vtedy som ho začal sledovať. Viem, že hneď v nasledujúcej sezóne prestúpil do Watfordu a potom som ho trošku stratil a až dneska som zistil, že je v Kluži. Ale viem, že bol, neviem či ešte, ale bol určite reprezentant Litvy. Tak, tak. Od druhého polčasu opäť držíme loptu a snažíme sa nájsť cestu k superovej bráne. Je to trošku rozdiel proti tomu v prvom polčase, že teraz zatiaľ držíme tú loptu na superovej polke. Priamy kop, Desliubing, je to trošku ďaleko, ale skúsi to, asi vyzerá, že aj sa odhodlá. Ja si myslím, že bude Desli strieľať na branu, to
teraz bude dôležité, aby sme išli aj do druhej lopty. Výborná. Vynikajúca strela Desliho Hubinka. Trafil brvno, ale Čatakovič bol na svojom mieste pred brankovom priestore a loptu späť vrátil do siete. Takže máme 51. minútu stretnutia. Stav stretnutia je 3-1, je tu už o trošku veselšie. Ešte raz si to môžete pozrieť. Kubinkové brvno a Čatakovič. Ťažkú loptu celkom opäť upratal, takže opäť Čakyho lavačka uradovala. Veľmi pohotová teraz lavačka. Dôležité, že sme do druhej lopty išli. Aj keď to bolo ďaleko, ale vidíte, proste brankár to vyrazí, je to tyčka brvno. Nie sú to jednoduché strely. A treba určite dohrávať tie druhé lopty a myslím si, že teraz trošku aj stoperikovia kľúže brankárovi nepomohli, ale pre nás len dobre. Ale je to výsledok toho, tých prvých 5 minút, ako sme vstúpili do toho druhého polčasu. No je, pomohli mu, ale vždy to je asi o tej prvej reakcii a Čaky bol veľmi pohotový. Presne, Čaky si tú loptu našiel, išiel do toho a veľmi pohotovo to trafil, lebo bola to ťažká lopta. So Havolejom, vole. No Smer má proti sebe dvoch. Tie hráčov pomáha si s Rubenom, ten krásne sa uvoľnil. Ubing. Mal sa snaží chytiť proti hráča. A máme tu ďalší pokutový kop. Škoda, lebo boli sme v dobrom priestore v presingu a tu sme mali na polke preušiť túto situáciu. To veľmi, veľmi rýchly prechod. Omrany si vypýtal faul. Ale ide ako kopať ide druhý, opäť ľavák. Julio. 4-1. 53. minúta stretnutia. Je to veľká škoda, lebo mali sme to veľmi dobre rozbehnuté ten druhý polčas, týchto prvých 8 minút sme hrali na superovej polke, strelili sme gól, dostali sme sa do toho zápasu naspäť. Tak ako som spomenul, ten prechod. Prechod do útoku Kľúžu je neskutočný, rýchly. Rýchly kolmy, ale stále si myslím, že sme to mali preušiť to na polke. Boli sme už na kontakt tomu hráčovi jednému. Pravdepodobne Osman mal byť asi dôslednejší. Nepamätám si presne, či to bol Osman alebo Ruben. Bol tam Osman, hej. Osman, obidva majú peťku na adrese zozadu, tak nechcem to niekomu krviť, ale veľmi dobrá strela od Slecher sa nemerila však medzi žrde. Niečo k strelcovi do štvrtého gólu Kulio, 34-ročný Argentínčan. A ďalší z hráčov, ktorý má veľmi zaujímavú vizitku a na nej adresy Galatasaray, Istanbul a La Coruña. Výborná lopta šula, to je ono. Dve kolme. Osman hľadal tam ten priestor, nepodarilo sa mu odcentrovať. Ale musíme sa rýchlo vrátiť, lebo idú do prečíslenia. Šula máme hore. Teraz na naše šťastie, že to nedokázal Kľúž kvalitnejšie vyriešiť, lebo
kľudne mohli ísť do prešvisa na 2 na 1 stopera. Skovaj sa. Lechers. Centrovaná lopta. Písknutý faul Čatakoviča na protihráča. Čaký trošku vysoko zdvihol nohu. Tu striedanie. Týme Klužu. Erisko príde s 18-tkou Kostaš. A dole ide s číslom 8 Djokovič. Djokovič má na svojom konte niekoľko desiatok zápasov v zaujímavých súťažiach. Hrá v Taliansku prvú, druhú ligu, druhú ligu v Nemecku a taktiež najvyššiu súťaž vo Francúzsku. V 57. minúte stretnutia aj striedanie v bránke AS Trenčín, keď Libora Hrdličku nahradil vekom ešte dorastenec Denis Chudy. Denis je našou brankárskou jednotkou v staršom doraste v 19-ke, ktorá je po jeseni na prvej priečke a bude bojovať určite o majstrovský titul. Aspoň veríme, že to tak dopadne. Treba poznamenať, že Denis tam predvádza veľmi dobré výkony. To je super, keď brankár chváli brankára. Bojujete o jeden flag. Keďže to vieme trezvo zhodnotiť, tak čo je pravda, nie je riek. A ešte musím ho trošku podpichnúť, že hlavne ten jeho Instagram po tých zápasoch je zahltený tým jeho výbornými výkonmi, takže to je radosť tam pozerať. Tak odporúčame sledovať Instagram Denisa Chudého, ale taktiež odporúčam sledovať Facebook Igora Šemrinca, ktorý má tiež veľmi zaujímavú úroveň. Často je veľmi vtipný a aj poučný. Ďakujem. Spočítame, koľko dostaneš nových lajkov. Keď už chválime, tak musím aj teba pochváliť, že to je tvoja škola. Tak, skončíme s chválením stavu 1-4. Druhá vec, ale nič sa nám nedialo teraz na hrysku, takže mohol by na to také okienko menšie. Tak mám pre teba kvíz pripravený. Čo máme spoločné s Klužom okrem medzinárodnej kabíny? Týka sa to uplynulého leta. Vypadli sme obidvaja v play-off Európskej ligy. Presne tak. Že to sme si ešte o Kluže nepovedali. Rovnako ako pre nás a pre našich fanúšikov bolo vypadnutie z Európskej ligy v play-off proti Larnake trošku sklamaním, tak v Kluži zvyknutý na Ligu majstrov. To bolo asi ešte väčšie sklamanie, keď v druhom predkole Ligy majstrov nestačili na švédske Malmö. Následne v treťom predkole Európskej ligy zdolali arménsky FC Alaškert bez väčších problémov, ale potom v play-off bolo ich stopkou luxemburské Dudelange po zápasoch 2-3 a 0-2. Nevidíme do toho klubu teda. Ale myslím si, že to bolo obrovské prekvapenie. A výborná strela Rubena Jema. Pekná strela Rubena. Škoda, že sa točila od brány, ale určite pekný moment. Ešte k tomu Dudelange. To bolo si myslím obrovské prekvapenie, že vypadli práve s týmto luxemburským ústvom. A to minulý rok spravilo ešte jednu senzáciu, keď predtým postúpilo cez Legiu.
Máme 60. minútu stretnutia a ďalšie striedanie na našej strane. Šatakoviča na hrote útoku. Vystrieda Lemeka, Umeh. Tento viac ako dvojmetrový nigerijský útočník, stále veľmi mladý. Fal. A veríme, že to najlepšie má stále len pred sebou. A že sa zaradí medzi tých útočníkov, ktorí veľmi, veľmi pomohli nášmu klubu a odštartovali tu aj svoju kariéru. De Petris, Wesley, Yanga, Fanendoady. Na koho sme zabudli? Tomáš Malec. Tiež najlepší ligový strelec. Bol som v tom, že myslíš na zahraničných hráčov teraz. No aj Tomáš Malec už naštartoval. Ale hej, prioritne som v tom momente myslel na zahraničných, ktorí dostali príležitosť. Na súpiske nie je Antonio Mance. No od začiatku zimnej prípravy má stále drobné zdravotné problémy. A vynikajúca. Vynikajúca strela Lukáša Skovajsu teraz. Trafil žrť z priamého kopu. Škoda toho. Veľmi krásne to Skovo zakrútil teraz. Ponad múr. Na dobeňašom tréningu chalani skúšali tieto priame kopy, ale obidvaja ľaváci sú už dole, aj Ante, aj Čaky, ktorí to hlavne dneska skúšali. Tak si myslím, že dobre, pekné, dobre pozitívne, že si to Skovo postavil a z jeho pozície, lebo to bolo to určite na ľaváka. Joey Slechers veľmi dobre teraz potiahol loptu. Je to hrohový kop. Aby som dokončil ohľadom Antonia Manceho. Striedavo trénuje, netrénuje, individuálne sa pripravoval, ale veríme, že postupom času je stále viac a viac zapojený a veríme, že už v priebehu teraz sústredenia v Turecku je opäť 100% k dispozícii. Teraz sme mohli si všimnúť, že Kluž bránil tento rohový kop zónovo. Každý stál vo svojej pozície a nikto v podstate si nebral žiadneho hráča. Škoda, že sme ich vyslobodili takýmto faulom na brankára, jednoduchým. Lebo mohli mať s tým problém. Keď sme spomenuli brankára Kľužu Ralauskisa, tak druhým brankárom v tomto klube je Španiel, 30-ročný Jesús Fernández, ktorý má skúsenosti zo Španielska a v jednom ligovom stretnutí sa mu dokonca podarilo nastúpiť za Real Madrid. Takže aj na tomto poste v Kľuži je obrovská kvalita. Šulek faulovaný. Šesťdesiata piata minúta stretnutia, striedanie Kľuž. S Peťkou prichádza Maleš. A s 22-kou odchádza Lang. A že sa nám ho konečne podarilo identifikovať. Na zápasovej súpiske má 21, menšia chyba, ale... Co asi stáva v týchto prípravných zápasoch? Že tak, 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 tu sa stávajú všelijaké veci. Minulý rok sme aj psa mali na ihrisku. Tak ja som si spomenul, že aj my, keď sme hrali domáci zápas prípravný prvý, tak Kubo tiež hral prvý polčas s iným číslom a druhý polčas s druhým číslom. To ďalší rohový kop, Bubink. Opäť zóna Kľužu.
Emeka sa tam tlačil, takmer ako proti Interu mu to pristalo na hlave, keď dokázal skórovať, ale kúsoček mu chýbal. Pozor na tento 5 rýchly break, ale na Šuleka si málo kto príde pri rýchlostnom súboji. Tentoraz sme to veľmi dobre zvládli. Teraz áno. S veľkým prehľadom Šulo s Denisom teraz to uhrali do kvalitnej výstavby a rozohrávky. Aby ste si povedali k tomu predchádzajúcemu striedaniu ešte niečo, tak skúseného maďarského reprezentanta Langa vystriedal 30-ročný chorvátsky reprezentant Maleš, ktorý v drese Rijeky a následne v drese Klužu odohral takmer 4 desiatky zápasov v Lige majstrov a Európskej lige. Takže asi pre trenera radosť ťahať takýchto hráčov z lavičky. Pre trenera radosť len, či pre toho hráča je to radosť nastúpiť z lavičky. Keď má za sebou takúto kariéru, alebo takýto životopis. Ďalší rhový kop v krátkom priebehu posledných minút. Opäť Desliubing to pošle do pokutového územia. Tento raz mu ten rhový kop nevyšiel tak, ako si predstavoval. Priznám sa, toto je trošku pre mňa nepochopiteľné. Takéto stredania po dvoch minútach v prípravnom zápase. Odchádza Omrany, bývalý hráč Marseille. A s 99-kou príde na ihrisko mladý Rumun Ganea. Lamin. Bukari nedokázal loptu podržať, bol v ťažkej situácii. Zubairu. Osman. Ruben našiel pokutovom území Joeyho Slechersa. Ten však v 69. minúte vo veľmi dobrej pozícii. Meru tesne na škoda toho. Veľká škoda, lebo už branka kšiel na opačnú stranu. V prípade, že Vičovi trafil branu, tak je gól. Ale opäť veľmi dobrá šanca. Celý útok začal od výstavby od nášho brankára. Bolo to, myslím si, na 4 prihrávky kolme. Sme sa dostali do šance. Kari, Jem, Šulek. Erhan Mašovič vyviezol loptu. O loptu na malom priestore. Kluž vyriešil. Výborne, Ruben. Veľmi dobre sme boli teraz aj postavení. Ako náhle sme stratili loptu, keď ju aj Erhan vyvážal, tak Mojo ostal na miesto neho vzadu. Šanca, gól. A je to krásne teraz. Osman zabojoval vynikajúco a MK Veža našom útoku hlavičkou. V 70. minúte stretnutia znižuje stav stretnutia medzi aj strednými Kluž na 2-4.
Ale výborné to bolo. Už tá zabezpeka, automaticky sme tu nezískali loptu po presu na strane. Výborný centrák náporu týče MK v priestore, kde mal byť. A veľmi dobré zakončenie. Celkovo veľmi dobrá akcia. Škoda, že sa neujala aj tá Slechersová predtým. Škoda, mohlo to byť ešte zaujímavé. 4-3. Stále. Mali sme v druhom počase určite ešte okrem tých gólov sme mali šance, takže... Ale je to presne ako sme sa bavili cez prestávku. Keď bolo aj 0-3, ale je to veľmi kvalitný super, veľmi dobrý zápas, takže treba hrať a nič nie stratené. Stále máme 20 minút. Je to o jednom gole, môže sa nám podariť kontaktný gól na 4-3 a my sme mali takú formulku vždy, keď sme viedli 2-0 alebo sme prehrávali a dostanete alebo dáte gól na 2-1, tak automaticky príde panika, stres, obava toho druhého mužstva. Najhorší výsledok 2-0, alebo keď sa vedie o dva góly. Ale super, super, že chalani v druhom polčase k tomuto týmto spôsobom zrovna pristúpili. Že sme neodišli, tak povediať, zo zápasu. Výborná lopta od Denisa Chudého. Krásna rozohrávka, Joey si ju prikryl. Veľmi dobre, Denis. Stiahnutý center a hneď. Samozrejme, musí ísť do pohybu aj ten záložník. V tomto prípade Joey išiel a Denis veľmi dobre našiel. Musím podotknúť, že do obedňa sme trénovali tieto výkopy, takže... Ten brankár bude určite spokojný. Faul. Ďalšia štandardná situácia pre nás. Tradične Desli Ubing. Uvidíme, ako si teraz hráči Kľužu poradia. Opäť bránia priestorovo. Dva je v múre. Aj keď kope náš iba jeden. Odhlavičkovali a strela ďalšia. Druhej vlny Joey Slechersa bola zblokovaná. Medzi tým v 73. minúte prišlo ďalšie striedanie. Abdullah vystriedal Jakub Kadak. Taktiež rovnako Denis Chudý, vekom ešte dorastenec a jeden z opôr. Našej 19. faul. Presne ako si povedal, Kaďo je tam jeden z tých ťažiskových alebo nosných hráčov v tej 19. keď som sa bol na pár zápasov pozrieť, tak bol rozdielový. Pre chlapcov je asi veľká motivácia Mládežnícka liga majstrov, ktorú hrala Žilina naposledy, predtým Nitra. Zaujímavé zápasy so zaujímavými supermi a medzinárodné porovnanie na každej úrovni je veľmi dobré. Aj škoda, teraz sme to pekne zahrali, dokázali sme loptu dostať až na zadnú žreť. Lukáško aj sa hlavičkoval a litovský brankár Auralskis v poslednom momente loptu vytlačil na roh. Takže dokážeme si v druhom polčase vypracovať šance, je to super z tohto pohľadu. Ja čo vidím, podľa mňa hráme veľmi dobrý druhý polčas zatiaľ. Mne sa hlavne ľúbi to, že držíme tú loptu na superovej polovici, sme dosť nebezpeční a okrem toho gólu, čo sme dostali štvrtý, dokážeme tie lopty aj po našich stratách hneď po pressingu získavať naspäť. Dobrý signál. Toto je jedna z veľkých zbraní na túto priestorovú obranu. Roh na krátko. Keď sa dokáže, alebo sa zmení celá situácia tej štandardky. Z toho, čo si videl v prvom polčase a teraz v tej druhej 45 minútov, keď nášho pohľadu tá zásadná zmena v čom bola? No, myslím si, že zásadná zmena je z toho, čo som povedal, že hráme s loptou vyššie, nehráme na úrovni obrancov, ale na úrovni stredovej línie a
a dokážeme tú loptu, máme viac druhých lopt a dokážeme získať hneď po strate tú loptu. A už sme nebezpečnejší, čo som aspoň, čo som videl v porovnaní z toho prvého polčasu. 76. minúta, striedanie na našej strane. Des Ljubing ide dole a na ihrisko príde Filip van Arnhem. Keď už sme spomínali obrovskú šírku kádra a kvalitu Kľužu, možno musíme pochváliť aj náš tým. Už v prvom zápase sa postavili, dá sa povedať, dve vyrovnané jedenástky. Tréneri majú dostatočne široký káder. Konkurencia je veľmi kvalitná, či už v strede pola, alebo aj na iných postoch. Takže v tomto smere v druhom polčase prišlo viac zmien a tá naša hra ako keby neutrpela. No určite neutrpela. Ja si myslím, že druhý polčas je lepší z našej strany, ako čo som videl tých možno 20 minút od prvého polčasu. Pardon. No a napríklad, áno, hovor. Ja ešte k tomu, že to, ja si tu pamätám, že tu bola vždy obrovská konkurencia v Trenčine a bol tu široký kádar, takže tu sa nie na čo šetriť, prečo šetriť, tu treba makať a bojovať o tú svoju pozíciu. Teraz Lukáš Kovaj sa výborne v obrannej fáze, čo Wislegger párkrát sa dokázal presadiť. Rýchlostne. Vládal Emeku, ten bol však za hráčom. A Joey by si zaslúžil to dneska bol. Lamin. Offside postavenie, áno. Ďakujem za napovedu. Ruben, Jem. Ruben prišiel ako kometa z Interu. V lete a pri našej ceste Európskou ligou patril medzi veľké prekvapenie. Tak, to máš pravdu. Prišiel, nemal veľa času sa tu nejako adaptovať a v podstate nebol hodený do tých európskych predkôl a určite si to svoje miesto zastal. Ja mám pocit, že s tým lepším superom tým sú tie hlavy najlepšie. Osman opäť sa snaží nájsť priestor, opäť je proti dvom a vybojoval roh, je to super. Osman sa mi ľúbi dneska, ak nastúpil. Celkovo si myslím, že obidva naši gridelníci hrajú dobre. Tieto komentované prenosy by mali byť o tom, aby sme možno aj trošku viac priniesli do zákulisia klubu, ale bude sa týkať Rubena, ale až po tomto rohovom kopuje Filip Arnhema. Veľmi dobrá lopta, ale Kľuž ju odhlavičkoval. Osman veľmi dobre. Veľmi dobre, takže z toho nebol rýchly break, ale pozor na druhú možnosť pre Kľuž na breakovú situáciu. Dobre, Skovo teraz išiel. Dohral ho aj zo svojej pozície až ľavého obrancu. A to podotýkam, Skovo chodí na rohový kop, čiže veľmi dobrý návrat z jeho strany. Stometrový šprint. Dá sa povedať, že áno. Sme vrátili k tomu Rubenovi. Ruben bol v minulosti v Chente, v mládeži. Nedokázal sa tam však dostať do veľkého futbalu. Pre k svojim danostiam vrátil sa domov do Nigérie, do materského klubu. Následne zamieril do Interu Bratislava, s ktorým aj Trenčín úzku spoluprácu v športovej stránke. V mládeži, spoločné zápasy, príchody trénerov a opäť to Osman skúša. Venujeme sa teraz chvíľku hre. Že Ruben bol v Interi a odtiaľ sme si ho vyhliadli. Stiahli ho sem a dokonca pre spôsobenia v Interi nevždy mal isté miesto na súpiske, ale ten jeho príchod do Trenčína bol vynikajúci a keď nás nebude počúvať generálny manažer Robert Rybníček, tak môžeme povedať, že Chent
potom oživil linku Trenčín do Trenčína a pýtal sa na Rubena, mal záujem a určite ho bude ešte sledovať a je možné, že Ruben napokon tam, kde mu rúže nekvitli, sa vráti. Takže uvidíme, ako to bude, ale je to veľmi pracovitý hráč, takže napriek tomu, že najprvý ten pokus sa mu nevydaril, si nedal hlavu dole a robil ďalej a to je v kariére športovca vždy veľmi dôležité. Samozrejme, asi ťažko nájdeme nejakého športovca, ktorý celú svoju kariéru bude len na výsluni a nebude mať nejaký problém. Je to už na každom potom, jak sa s tým vyrovná, samozrejme. Zatiaľ to vyzerá, že Ruben si to možno uvedomil a chce sa asi vrátiť určite do toho lepšieho alebo vyššieho futbalu. Lavinovi sa teraz nevyderá, ale prihrávka. Ale môžeme opäť povedať, že druhý polčas z našej strany je veľmi dobrý. Sme jednoznačne lepším tímom. Aj z pohľadu skóre, aj herne, aj pri držaní lopty. Aj čo sa šanci týka, nepamätám si, či by mal Kluž okrem toho gólu nejakú šancu. Asi ani nie. Alebo nejaké zakončenie. Druhá vec, samozrejme, že mali nahraté na nové jedli 3-0, takže je to pre nich generálka. Asi už sa nemali, alebo možno mali iné už taktické pokyny od trénerov, ale to nič nemení na tom, že sme lepší určite v druhom polčase. Lechers skúšal hľadať Emeku, teraz lopta až na ňa neprešla. Výborné pokrytie lopty Mašovič, skovaj sa. Hadák. Ej, škoda. Myslel to dobre. Ale tá lopta nemierila ani na Emeku, asi ani na Joeyho Slechersa. Neviem, čo sme videli rozohrávku 5-ku nakrátko od Kľužu. To sme nevideli ani od Dynama Vrany. To je možné, ale u mňa je Kľuž trošku najvyššej úrovni ako je Dynamo Vrany, takže trošku som z tohto zaskočený. Aj keď bolo vidieť, že brankár ako náhle mal loptu v rukách alebo na nohe, tak riešil to s obrancami. Ale pri tejto výstavbe, čo sa týka peťky, tak volia väčšinou dlhé nákopy. 80. Štvrtá minúta stretnutia. Do konca zápasu zostáva ešte pár minút a ešte priestor. Napríklad teraz z priamelku z Kovajsa. Teraz sme to riešili nákopom do 16-ky, ľahučkým centrom. Predtým Lukáš upečiatkoval žrť bránky a výborne spolupráca Osmana Bukariho so Skovajsom. Opäť máme loptu. Šulek. Ale opäť to, čo sme, v čom sme silný druhý polčas, že sme dokázali tú loptu hneď získať a preklopiť tú hru opäť na našu útočnú polovicu. Ďalšie striedania, musíme chvíľku počkať, sa lopta opäť rozbehne. Výborný súboj Erhana Mašoviča.
srbský reprezentant do 21 rokov. Prišiel na hosťovanie Anderlechtu ešte v lete. Z Bruk, prepáč. Pardon, ďakujem. Z Anderlechtu prišiel niekto? Anderlechtu... Prišiel Korin. Aj Korin. A mám pocit, že aj Osman. Dáme to dokopy nejak. Áno, ešte 5 minút, čo ste počuli jedného z našich trénerov, Matiasa Kollera, 27-ročný, mladý Nemec, ale má toho veľa za sebou. Rozšíril prednedávnom realizačný tým AS Trenčín. V minulosti pracoval pre holandský a nemecký futbalový zväz. Pri veľmi nízkemu veku má už najvyššie trenerské vzdelanie, Europro licenciu a v minulosti pracoval aj pre Ajax Amsterdam. Je to veľký fanúšik ofenzívneho futbalu a štýlu 4-3-3. Dá sa povedať vyznavač krajfovskej školy. Toto Denis Chudy veľmi ľahko pokrie, opäť dlhá lopta do stredu ihriska. Osman opäť prilepil loptu na nohu a jedna na jedna to vyskúša. Tento raz neúspel. Julio, už sme o ňom hovorili. Tak vynikajúco. To bol faul. Martina Šuleka sme chválili už aj v prvom zápase. Nepamätám si, že by tam prehral jediný osobný súboj. Len teraz, dá sa povedať, že začína svoju kariéru v reprezentácii do 21 rokov, kde by mal patriť medzi nosných hráčov. Na sústredení 21 pod vedením Adiagulu v Turecku ešte začiatkom januára. Bol kapitánom tímu a veríme, že tam nabere skúsenosti, ktoré odovzdá aj v klube. Čiže nároky na neho nielen v klube, ale aj pri fanúšikov sú vysoké. Napriek jeho veku pôsobí, ako keby tu už pôsobil v našom drese pekných pár rokov. Je to tým, že skoro začal. Ty ako vnímaš Maťa Šuleka? No Šulo v podstate koľko má rokov, má už toho dosť za sebou na svoj vek, takže myslím si, že je to dosť normálne, že už majú na ňu aj ľudia, aj tréneri, aj spoluhráči, aj možno rodina a nejaké tie vyššie nároky, takže s tým sa Šulo musí vysporiadať, keď chce hrať vyšší futbal. Myslím si, že to je normálna vec a je to pre ňu len dobré, že v tak mladom veku má už toľko toho za sebou. Takže prebieha 89. začala 90. minúta stretnutia. Musíme si zapamätať, aby sme Maťovi povedali túto pasáž, nech si potom vypočuje zo záznamu. Veľkom závere stretnutia ešte jedno striedanie. Z ihriska išiel Mohamed Lamina. Prichádza Jakub Paur. A treba ešte priznať, že teda povedať, že po odchode Libora Šulo prezala kapitánsku pásku, takže aj to o niečom svedčí asi. A nie nadarmo ju majú, alebo teda malú na tom zraze 20 notkarov v Turecku. Tréneri budú, alebo kabína hľadať pre jarnú časť nového kapitána, keďže Ašraf El Mahdui sa v prípravnom stretnutí proti Opave to bol zranil, už podstúpil operáciu kolena.
Na trávniky by sa mal vrátiť niekedy v lete, ak všetko pôjde tak, ako si predstavuje nielen hráč, ale aj my v klube. Takže uvidíme a určite vás budeme informovať o tom, že ako sa tréneri rozhodli alebo akým spôsobom to budú riešiť. Kapitánsku pásku nosil spolukomentátor Igor Šemrinec, takže možno jeden z kandidátov. Skovaj sa to. Na krúti. A dotlačil to tam Emeka. Už som to povedal, hra Emeka to tam nedotlačil, ale je veľmi, veľmi dobre zahratá lopta. A bolo cítiť, že to tam chceme ešte. Teraz veľmi zaujímavá strela Joeyho Slechersa, ale išla tesne vedľa žrde a rozhodca bez borodov ukončil toto stretnutie. Takže náš druhý prípravný zápas v rámci sústredenia v tureckom Beleku proti Klužu skončil prehrou 2-4. Poprosím o nejaké záverečné hodnotenie Igora Šemrinca. No, myslím si, že určite druhý polčas našej strany bol veľmi dobrý a od toho sa treba odpichnúť. Samozrejme, výsledok je negatívny, ale pre nás je to pripravenie, nie je to ešte generálka, ako to bola pre supera, takže máme určite nejaký čas ešte na tom popracovať a hlavne zobrať si pozitívnu z tohto druhého polčasu, lebo ten sa mi ľúbil. Ja Igorovi ďakujem, ešte vás upozorním, že z Turecka prinesieme ďalšie dva priame prenosy. Stretneme sa s ukrajinským Mariupolom a bosnianským Širokým Briegom. Pokiaľ si pozrete naše sociálne siete, nastala tam zmena v programe zápasov. Najskôr budeme hrať s Ukrajincami a na záver s Bosniakmi. Takže sledujte náš web, naše sociálne siete, YouTube-ovú televíziu ASTV. Ja vám ďakujem za dnešok a prajem na Slovensko pekné popoludne a pekný deň. Majte sa, dovidenia.